som Zero a vítam vás u druhého vlogu. A so mnou je tu... Nightlord. Dneska sme si pre vás pripravili ten druhý vlog, ale preto, lebo nemáme nič robiť, za prvé, rozsádrujem. Je to skorej informačný vlog. Čo by sa malo v týchto nasledujúcom týždni dvoch diať. Takže ja poviem polovicu a Nightlord povie polovicu. No. To je samozrejme. A myslím, že začneš asi ty, čo? Hej. Alebo mám začať ja? Ja začnem keď tak. Výborné. Takže skoro je to o tomto počítači. No, teraz je nefunkčný, teraz ho nepoužívam, ale keby sa nám ho podarilo opraviť, spraviť to Windows 7 a on proste ide jak raketa. 60 FPS na World of Warcraft, tak to všetci poznáte tú hru s týmto počítačom. No, lebo henten, to je staré, to sa nič sa o tom nedá, nič sa na tom nedá hrať, proste kašlite na to, to je len tak, porezal som sa, neviem ani na čom, dobre. A keby sa nám to podarilo proste opraviť a dať tam Windows 7 za nejakú cenu a o mnoho by potom rýchlejšie vychádzali tie Minecraftové videá, horor hry a ešte aj vlogy aj tak. Potom by sme mali rýchle viacej času na upravovanie videí, strihanie videí. Teraz momentálne nič striháme, lebo nemáme na to čas. To dosť bolí. Nie, že to pozdolí, ale myslím tá ruka, čo som si porezal, to dosť bolí. Prosím ťa, prestaň robiť s tými rukami harmonické koleso, znervozňujem. Jak? Ju dám tak sa šuka paní na tie nohy. A to je asi všetko, čo som chcel povedať. A dneska sme vydali o druhej, nie, 1.47. Sme vydali Chili Challenge, Okay. ktorý má zatiaľ žiadne pozretia. Aké milé. Sme vydali Chili Challenge. Je 1.47, takže... Nečudujem A sa. si to všetci pozriete. To dúfam, že si to všetci pozriete. Je to celkom úžasné, ako sa Nightlord tvári a ja. A na konci Swifty robí jak... Viete si predstaviť, jak sa to volá, jak pštros má veľký krk. Tak Polak vypadal, tak Swifty nejak takto. Samozrejme to zase bude so Swiftim, ako ste sa mohli dovtípiť. Swifty je kameraman vždy, lebo nemám iného kameramana. Ako možno. 150 € nebudem míňať na kameru! Dobre. A druhú Počká, polovicu... kameraman, koľko bude tá kameramanka? Áno, kameraman, kúpime si kameramana. A druhú polku vám povie Nightlord a neviem ani o čom bude on hovoriť. Pokiaľ, že ty si všetko povedal za mňa. Seriózne? Čak to boli moje veci. Really? Nevadí. Tak ešte si nejakú tému vymyslíme. No. Tak napríklad. A keby sme Čo ja viem ešte o nejakých hrách, ktoré by sme natočili. Čo ja viem, z Mindplexu by mohli výjsť nejaké To až v septembri, lebo ak ste sa mohli dovtípiť moje meno ZeroFotov443 v Minecrafte, no priznám sa, nie je to originálny účet, proste je to Varezakon, sorry za to, ale ja, nebojte sa, ja mám v novembri narodeniny a proste dostanem na Minecraft narodeniny, no, bežná vec. No ak sa pýtať, kedy mám narodeniny, no, jacknú im to? Ne, netreba. Dobre, Proste budem mať narodeniny, dostaj Minecraft. Minecraft. Dostaj Ale Minecraft. zatiaľ môžem aspoň ja na ňom natočiť, čo ja viem, jedenkrát Super Smash Mobs. Ale nebojte sa, máme server, ktorý využívame na hranie Skywars, je to tam bez lagov, úžasný je to server, má, nože málo, nie že málo ľudí tam hrá, je tam okolo 20 ľudí na Skywars, to je celkovo málo, ale ten server je celkom dobrý. Dá sa tam zahrať Skywars. Nevyvíja sa to, alebo nedochádza tam priestor ako pri predošlých 3 pokusoch, že? To u teba došiel priestor, nie u mňa. Priestor. Na disku ale. No to je jedno, proste preskočíme túto udážites a... Áno. A ešte okrem Minecraftu by som chcel... Dobre, ešte toto preberiem. Zero si ako tak narazil kouličky. To nebyli hračky. Pardon.
Už to má 5 minút, takže ja sa to rýchlo pokúsim ukončiť. Ešte tak ďalšiu veľmi zaujímavú, moju asi najobľúbenejšiu zatiaľ Survivor hru Rust, ktorú hrám zatiaľ iba s kamarátom, ale ak sa Zivovi podarí opraviť tento počítač, Tak to budem hrávať s nimi. áno. Už tam máme, nebudem sa tajiť, Nespoileruj. máme tam... A áno, môžete si nasrať, máme kreknutý Rust. Ne, to neukazuj! Chuďáci ľudia. Čo myslíš, že ťa budú obsudovať, že máš kreknutý Minecraft? A čo keď majú malé deti kreknutý Minecraft? To nikomu nevadí, že? Presne. Dá sa to variť ako Vovko, Minecraft. Všetky hry sa dajú variť. Takže Takisto aj Rust. Nič nie je nedobytné. aj Vovko. Všetko. Nič nie je nedobytné proti varezákom. Takže nehovorím, že my sme varezáci, pozor na to, ja som originálny. On je originálny, hlavne, že nemá ani originálny Minecraft. Mám svoj originálny skin, tu som si ho vytvoril. Víš, koľko mi ho trvalo A ja vytvoriť? mám originálny skin, tak nevyprávaj môj. Tu je. Počkaj, iba ukážem vám ho. Tuj. OK. Tak, to je on. Dobre, teraz vám nebudem ukazovať, lebo ešte ho budete kopírovať. Kto by ti ho kopíroval? Sú niektorí ľudia na planete, ktorí rád kopírujú. Áno. Takže, Nezero. takže týmto Aj. videom by sme to akože mohli aj ukončiť už. To je asi všetko, čo sme chceli na tomto vlogu povedať. Áno. Ak by boli teda záujem o ten Mineplex alebo... Do komentárov. Áno, ten Rust hlavne, aby som to veľmi rád natáčal. Myslím si, že hra je to veľmi záživná. Veľmi plná akcie. Dneska a včera som na nej zažil toľko akcie, že som sa skoro pokokal. No. Takže týmto momentom by sme to mohli aj zakončiť, si myslím. Povedali všetko, čo sme chceli za taký nad 5 minútový vlog, ale to určite vám nevadí. Takže lúči sa s vami Nightlord a Zero. A ešte niečo. Dúfam, že ste si užili tento vlog. Ak áno, dajte like. Ak nie, tak napíšte do komentáru prečo. Komentujte, odberajte. A dúfam, že vám sa to bude ľúbiť. Ahoj!